Jako jeden swipe už stlačila, čo ponosiť smetí, to vynáša. No už som prepolený už. Čo keď budeš mať nové tričko? Čo keď? Koľko ten čierny kotol, to vždy mi nájde ten orech nasiaknutý, ho oblizuje ráno. Ten čierny. A nič? Víta. No to je ono, došlo to aj ku mne. No to je ono. Ja som Pangea. Ja som nie pohlaví, ja som Pangea. Krátkým. Pangea. Jakú ste mali Oxfordovú knižku? Jednu ste asi mali. Ten štebotavý gelko mi tu chýba. No, ja už viem, čo budem robiť a číta si túto zakto. Vypedáš, pravda, otec. Není som citlivý, nerob mi to trganie niečo. Není som, prestaň. Nože dobre. Ahoj. Parapá, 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 parapá. Jak sa má vôbec Simon? Simon a ten druhý Simon. Som povedal, že je Simon, keď sa preoperoval na Simona. Tak to je nič, to je iba jeden, jasné. Ale je to úžasný fenomén, nepezraň. Mať kamaráta v triku. Ja. Zatiaľ mám hlavne. Aj v gaťoch. To už bolo ono, Ježiška, už idem si. Toto hore, to je, ja to nazvem, že to je ako lovecký vankúš. Rozumiem, že ako zmeníš. Lovecký má, všimnite si prevedenie. On je to obdĺžnik deky a ešte to je len takto, akože na šírku vlastne. Dobre, ne? Vylezete z bazéna a oprete sa s mojimi dlhými vlasami. Lovecký, čiže... Čau, Maria,